Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Днешна суббота, са вола суббота пред освятением, пред просвещением, лебо буде святок в уторок крсту Иисуса Христа. Крст Иисуса Христа бол удалост, кеди на Христа заступил Свети Дух, а Он освецуе, помага нам видеть, хапать, розуметь všetkému животу, спасению, Богу, людям. Všetko нам освети, нам помага хапать. Ай Христос говорил о Святом Духу, же вам го пошлем от Отца, а Он вам поможе похопить všetko, что Сам вам говорил, и вам припомнит všetko, что Сам вам говорил. Но а при том крсте Христовом са зявил ай Бог Отец, ай Христос там зачал са зявовать уж людям, ако Спаситель, ай Дух Святый заступил. А так сме достали таке светло, которое нам указує цесту. Но а терас, аби сме похопили, же чо то е за светло, е треба поведать ай дальше речи. Днеска е памятка пророка Малахиаша, Малахия. Он бол пророком 400 роков пред Христом, а бол последний из пророков. Потом уж аж Ян Крстител пришел уже по 400 роках. А Малахияш бол пророком в часе, кед собратили жидя с вавилонского заятия, а расправал им, же ако са маю направить, ако са стать лепшими людьми, Божьими людьми, верящими людьми. Лебо по навратие с вавилонского заятия жидя глядали сами себе. Предтим вела грехов наробили, достали са до заятия. В заятии са помешали с поганми, засе зле було, але си вела веци уведомили, а кед са вратили наспět до Израила, Бог цез пророков, ай цез пророка Малахияша им помагал засе са стать нормальными людьми, засе са стать верящими людьми. А написали книжку, она є та книжка в Библии, а там в тій книге са описує Христово народіння, он зестував студенти 400 років перед Христовим рождеством, уж писав, що Христос са народі. О Янові Крстителеві писав, си представте, 400 років перед тим, що Ян Крстител буде приправувати людей на то, що би Христа прияли. А последний суд, що люди будуть судені, що будемо судені. Велмі важні речі. Прето, що був последний, се назива печать пророков, і що так, то запечатил, укончил ту цілу приправу на Христа, а пretože byl veľmi dobrý človek a čistý, ho nazvali Malachiaš, čo znamená v preklade, že anjel, bol je anjel. No a keď sa to všetko začalo plniť, prišiel Ján Krstiteľ, potom prišiel Hristos ešte. A keď Hristos vyrástol, Ján Krstiteľ vyrástol, medzi nimi bol iba pol roka rozdiel. Svätý Ján Krstiteľ začal rozprávať, čo bolo najdôležitejšie na to, aby človek mohol nájsť Krista, nájsť Boha, pochopiť, že Hristos je Spasiteľ. No a čo to bolo? Čo bolo najdôležitejšie pre ľudí, aby mohli nájsť Boha? Bolo pokanie. Hovoril, pokajajte sa, robte skutky pokania. A čo znamená pokanie? Pokanie po grécky sa povie metania, a to znamená
neskôr pochopil. Každý z nás robíme chyby v živote, ale keď človek aspoň neskôr pochopí, že to bola chyba, znamená, že sa kája, že si to uvedomil. Si uvedomil a si priznal, že aha, to som ubližoval. To nebolo dobre. To som škodil sebe aj druhým. To nebolo správne. To znamená, že človek pochopil. Nie iba formálne, ale pochopil. Že naozaj porozumel, že to tak není dobre, že by sme žili. To nebude dobre, keď tak budeme žiť. Čiže toto hlasal svätý Ján Krstiteľ. No a keď prichádzali k nemu farizeji, takí ľudia trošku väčšinou pomilení, z náboženstva si urobili všetko možné, len nenáboženstvo, nebudeme sa s vydalším kustým zaoberať, tak im svätý Ján Krstiteľ povedal, a vy si myslíte, že s tým, že ste len tak prišli, a teraz ja vás potrstím, že už nebudete odsudení? Nie. Hej, to, že len ja vás tu polejem vodou, to vám nič nepomôže. Keď vy ste nepochopili. Keď hrdo si myslíte, že vy ste správni. Hej, keď si myslíte, že vy dobre všetko robíte. Taký človek, čo si myslí, že všetko dobre robí, to je beznadejný prípad. Hej, v danej chvíli. Aj on môže sa spamätať, môže raz pochopiť, chvála Bohu, daj Bože, ale pokiaľ by tak až do konca zotrval, že on všetko dobre robí, tak je stratený. To je najhorší prípad, keď človek si myslí všetko zle, že všetko dobre robí. A prečo je to najhorší prípad? Pretože na sebe nepracuje. On nič nenapráva. Zostáva v tých svojich hriechoch, každý ich máme, a nejaký pokrok. Nejaké zlepšenie, nejaká náprava. A preto to je stratený človek, lebo keď človek začne pracovať na sebe, zistí, že nielen každý deň, každú minútu máme čo meniť a meníme a meníme a stále meníme a ešte stále sme nič nedosiahli. A čím človek viac sa snaží, tým viac zistí, že koľko, že to je jak jama, alebo priestor bez hraníc, ktorý je pred nami, keď chceme ponapravať aspoň trošku z toho všetkého, čo je v nás chybného, nedobrého. A teraz si zoberte, že človek na tom pracuje 10 ročia a stále vidí ešte pred sebou bez hraníc možnosti sa zlepšiť. A teraz si zoberte, že celé tie 10 ročia človek nepracoval na sebe. To úplne je strašné potom. No, čiže tak preto hovoril Ján Krstiteľ, že nic, vy si nemyslíte, že sa spasíte, že uniknete Božiemu hnevu, aj tam sa píše len samotným krstom. Vy robte skutky pokania, tak začnite inak konať, aj inými slovami, lepšie robiť vo svojom živote. A už vôbec nech vás nenapadne sa nadejať, že vám dačo pomôže, že ste deti Abrahama, že ste potomkovi Abrahama. To vám úplne už nič nepomôže, že či ste potomkovia. Hej. Toto, že pred vami boli dobrí, to je výborné, ale keď my nebudeme ďalej pokračovať, to nám nič nepomôže. Takže babka, dedo, pradedo, prababka boli dobrí, nič nám nepomôže, keď sami nič nechápeme, hej, keď sa nerozhodneme, že chceme z lásky ku Bohu, k ľuďom ponapravať život a lepšie sa správať. Keď nebude lepšie správanie, no čo z toho, že budeme rozprávať o Bohu, alebo že budeme akože veriaci, keď nič sa nesnažíme robiť lepšie a mať a sa dobre správať ku Bohu a k ľuďom. Same o sebe také formality, to nám nič nepomôže. No a úplne nakoniec vám chcem uviesť príklad z dnešnej doby, to je dôležité taká, ako to dneska chodí. Som počul jednu kazeň toho týždňa o jednom chlapcovi. Otec duchovný hovoril o jednom chlapcovi, ktorého osobne poznal.
ktorého osobne poznal. A ten chlapec, ktorého ten otec duchovný poznal, on bol veriaci a dokonca obsluhoval v chrame. Pomáhal pri bohoslužbách, obsluhoval. A bol známy ako veľmi dobrý obsluhant. Veľmi dobrý chlapec, taký, že cirkevný chlapec je taký, že dobrý. Ale to bolo zdanie. Na prvý pohľad všetko perfektne. On potom išiel dokonca za bohoslovca, išiel na duchovnú školu, sa pripravoval, že bude kňazom. A urobil jednu veľkú chybu. Ako tá veľká chyba bola len, jak sa hovorí, vrchol ľadovca. To ukázalo na celé jeho také pomýlenie. On sa zo z najvážnejších vecí nevyspovedal. A mal také veci, čo sa hanbil za nich. Hlavne mal taký problém, že robil neslušné veci sám zo sebou. A on sa hanbil toto povedať. Teraz, o čo viacej mal povesť dobrého obsluhanta, o to väčšiu hanbu mal, že ja teraz poviem na spovedi, že taká vec sa mi stala. Nepovedal to. A sa život išiel ďalej a prišiel ďalšie spovedi a on to stále nepovedal. A to už je problém veľký. A teraz raz s rodičmi robil na dome. Mal nejakú robili prácu, budovali dom. A veľmi sa spotil. A keď sa spotil, potom čosi sa ochladilo, či dačo také, a on zmrzol na to. Jak bol spotený, rozhorčený, a potom na to krátko smrzol. Dostal silný zápal pľúc a zomrel. Normálne, ani nestihli ani kňaza zavolať. Veľmi rýchly to malo prebeh, on zomrel. A v jednom monastieri, kde ho poznali, kde on chodil často na bohoslužby, raz pri jednej bohoslužbe monasi slúžili, spievali, mali dokonca, to bola taká bohoslužba, mali sviečky v rukách. A naraz počujú, jak prichádza ten chlapec. I také Boh im dal jemu jakoby možnosť sa s nimi ešte raz stretnúť. Prišiel ku ním a hovorí, že viete čo, už sa za mňa nemodlite. A mu hovoria, a prečo? On hovorí, lebo ja som v pekle. Je to už zbytočné. Ja som proste odsudený. No a teraz, čo z toho vyplýva? Z toho vyplýva, že to je ako s chorobou. Si predstavte, že máme chorobu a ju neliečíme. A ona sa stane chronickou. A teraz budeme mať druhú chorobu, ja neviem, s črevami, žalúdkom, pankreasom, neviem čím, pľúcami, zase nevyliečíme. Budeme mať 3., 4., 5., 8., 9., nevyliečenú chorobu a teraz dostaneme nejakú veľkú chorobu, zomrieme. A čo by lekár povedal? Veľa raz lekári povedia, keby nemal 9 ďalších, tak by bol to hravo s hladom. Lenže keď on mal neporiešené, nedoliečené kopu iných vecí, potom i celý organizmus. Nie je dobre tlačiť pred sebou problém. Je veľmi dôležité problém vždy riešiť. Jeden, druhý, tretí, aktuálny problém poriešiť. Lebo keď sa nakopia, potom nás môže zložiť niečo. Čo by nás nikdy nezložilo. Keby to bolo, že jedno. Ale my keď nahromadíme 10, potom to už nemusíme prežiť. To isté vám poviem aj z vlastnej skúsenosti, tak ako žiak, keď som bol do školy, keď som chodil. Ja som nikdy tak strašne nebol, nechápal matematiku. To nebol moja oblasť. A v tej matematike
som pýtal raz pomoc od jedného človeka, že mi pomohol vysvetliť, ja neviem, čo to bolo, povedzme rovnice. Som nevedel rovnice o dvoch neznamých. Rovnice o dvoch neznamých. Som nechápal. A teraz on sa so mnou porozprával, mi sa snažil vysvetliť, jak to je, a naraz mi hovorí, že ja ti tak poviem. Tie rovnice by si veľmi rýchlo a ľahko pochopil, keby si vedel tie látky predtým. Lenže ja keď som nevedel už predtým veci, samozrejme potom ťažko je ťažšie veci pochopiť. A tak presne to je aj v duchovnom živote. Na koniec života si netreba nechávať všetko. To nikto neuniesie ani nedá do poriadku. Už nikto to už nedá do poriadku. Keď Boh by sa tak zmiloval, môže sa stať, ale to tiež nebýva len tak z ničoho nič. Kto, jak Kristus hovorí, pozor, že by ste nezomreli v hriechoch svojich. Lebo už my naraz za 5 minút neporiešime mi celý život. Dá sa pokajať, dá sa, ale to skôr je výsledok nejakého snaženia aj predtým. A je to ten Lotor na kresti, ktorý sa pokajal v poslednej chvíli. To tiež nie je len tak, že on nikdy nič a naraz všetko. On ešte nedokázal, ešte nedošiel k tomu, potom na kríži k tomu došiel, ale tomu muselo niečo predchádzať. Aspoň snaha, už keď nevedel úplne sa zmeniť, ale aspoň nejaká snaha musela byť aj predtým. Lebo to hovoria svätí otcovia, že smrť je zrkadlo celého života. Je taký výsledok, nie že ktorý my si môžeme naprogramovať dopredu, nie. To je odraz potom všetkého, čo bolo predtým. A ja apoštol Pavol hovorí, keď chcete vedieť, aký je človek, vy len pozerajte na jeho koniec. A všetko vám bude jasné o celom jeho živote potom, keď uvidíte, aký bol jeho koniec. Takže tak nech nám Hospod Boh víte pomáha pre dobre, pre naše dobro, všetko vždy zavčasu, z lásky ku Bohu, k ľuďom okolo nás, vždycky vylepšovať, aby vzťahy boli krajšie a krajšie. A že by sme nekopili zlo hrie v sebe. Nech nám Hospod Boh v tom milosrdný pomáha.